Takže čaute, zdravia som pri ďalšom videjku. A som tu dneska s bratčekom, lenže teraz je tak trochu smutný, lebo som po ňom kričal. A on teraz po mne. No dobre, ty si tu. A teraz ma bije. Počkajte, ja mám zamyslieť. Poď. Maťka, poď do mňa vystaviť. Kde je stolička? Aha, tu je. Tak poď sem. Hop. Hopa. Hopa. Poď ku mne. Šup. Ej, rúb. Takže už som späť. Error. Takže v minulé sme skončili pri tom teleporte, iba že mne sa to neuložilo. Som zabudol to uložiť. A hop. Nej! Tam musím vyliesť. Počkať, mne to bráni nič. Nič mi to nebráni, tak prečo nemôžem vyliesť? Prečo? Ideme čaká na Barneyho ako pizzár. Ahoj, donesol si tú pizzu, ty pizzár. Nope. Jak kurz chcípneš? To tam říká? Neviem, či to v minulom diele spomínal. Počkaj, kde som... Takto. Ja už som to dosť dlho nehral. Dobre. Som si myslel, že som sa tam zasekol. Neviem, či som to až zabudol, keď som to tak dlho nehral. Hop. Nehral som to dosť dlho, lebo som to nehral 5 hodín. Lebo pred chvíľkou som sa hral na tom. A pred 5 hodinami. Knižka tam. Čauko, kámo. Uhni. Padaj. Šup. Lamar. Počkať, ja si niečo zoberiem, toto je epické. Minulom som to nemohol. Aha. Vidíte? Ono to levituje. A teraz vyskočíme pekne a... Hop. Šup. Vyskočíme na ňo. Hop. A sme tu. Konečne. A hodíme to po doktorovi. No tak nič. Ne, nepadaj. Hop, dobre. Toto hodíme po doktorovi. Tak nič. Tak akože fakt, za to chcem po ňom hodiť a vy mi to nedovolíte. Áno, ja viem, rukavice sa mi hodia, lebo ja som taký elegantný, krásny a neprekonateľne som krásny, až baby po mne idú v tejto hre. Aha, pozri, táto Alex, kde táto už sa zamilovala, jej otec bude vymýšľať v druhej epizóde, keď prídeme na tú druhú základňu, že bude ona otcom, ona bude mamou a potom chcipne jej otco. Na chvíľku vyjde asi aj epizóda 3, to už bude v takej zimnej krajine, neviem. Hop. Už si to nepamätám, ako to bolo. Počkať. Neviem, či som to v minulom diele robil. Aha, takto. A takto. Počkať. Trochu tak, dobre. Počkať.
Á, dobre. Tak poď. A teraz? Ja môžem prejsť. Ne! Píp, píp, píp. Smrt. Ne. Blízko smrt. Ne! Som chcípol. Chcípnul som. Však, Mačko, som zomrel. No, som zomrel. Nešťastnou náhodou. Ja som zomrel. Počkaj, pretlačím to? Hej, pretlačím. No poď, otváraj tie dvere, lebo ťa tu uviaznem. Počkaj, tak, počkaj, takto. Ne, ono ma odtlačí. Tady kúpim vám niečo k pití, okidoki. Hej, obchám to tam. Oh yeah. Tak, padni. Tak, a padni. Ej, si dobrý, Gordon. Hop. No, pusti ma tam. Mi tu ako... dobre. Tak, môžeme skúsiť teraz. Koľko natáčam, aby som to... Natáčam 6 minút, takže už nebudeme robiť bubliny. Už to normálne budeme natáčať. Kamerku si nadstavím. Určite ma poznáte z Black Maze. Knižka. A teraz. Tak nohou si poklepkávam. Aha, on je už tu? Ježiši, ty kokos. Zabudol si mi urobiť domácu úlohu. Tu máš. Na, takto. Čítaj. Tak. A čítaj. Ne, padlo to. Dobre. Ďakujem za vestu, čo to je. A už môžem behať. Rýchlo, musím si nadstaviť, lebo sa mi to vypne. OK. Tak. Vypne sa mi kamerka za chvíľu. Určite som vám spomenul, že za 10 minút môžem byť maximálne... Mačko, počkaj. 10 minút môžem maximálne natáčať videa. Videa? Áno, však. Čak. A to je tam. Tak. Takže toto asi bude všetko. Daj mi to, Mačka nerozstúpame. Bože. Takže, ak sa vám toto videjko páčilo, lebo už mám 50 sekúnd, ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber, play. Takže, čaute.